Druhý júnový týždeň od 8. do 16. júna sa vo farnosti svätého Martina v Lipanoch uskutočnia ľudové misie. Bude ich viesť tým pátra Michala Zamkovského. Základný program misií kladie dôraz na večné pravdy katolíckej cirkvi. Misie zároveň ponúkajú možnosti rôznych stretnutí pre deti, mládež, starých a chorých, mužov i ženy.